Taliansky profesor Luca Filastrocca tvrdí, že Slovensko sa stane prímorským... To poznáš? Prímorským štátom. Vraj to nepotrvá ani veľmi dlho. Vlastné more budeme mať už na začiatku budúceho storočia. Po globálnom oteplení hladina spodnej vody i hladina mora tak stúpne, že Bratislava bude mať svoju vlastnú morskú pláž. Naši klimatológovia však hovoria, že ide len o nejakú bláznivú teóriu Ja si myslím, že je to bláznivé. My sme tiež mali s Julom pred 10 ročiami takú teóriu, ktorá sa mi zdala veľmi reálna, len sa ju nepodarilo uskutočniť. Vtedy ešte bola Československá republika, taká tá dlhá, bez mora. A my sme navrhli, že by všetci obyvatelia Československa sa sústredili na východnom Slovensku, v tom najvýchodnejšom cípe, a na signál jeden by všetci nadskočili a že tá republika by sa vychýlila tak, že hore by sme boli pri Balte a dolu pri Jadrane. No je to bláznivá myšlienka. Nie. Pri najmenšom by to bola tranzitná krajina, výborná. A aj keby sme sa potom samozrejme rozdelili, tak každý by mal more. Ale vidíš, vy ste to trošku komplikované. Ale my zase baltické. Nie, my by sme mali jadrané. Na východe sa nadskakovalo. Ale ako hneď vieme, čo by sme my mali. Jeden vtip ešte by som tým završil, že jeden východňar sa pýtal svojho syna, že čím chceš byť, čo chceš byť, keď budeš dospelý? On povedal, tá Bratislavčan. Niektorým sa to podarilo. Niektorým. Tašickým.